Možno sa najviac bojíme práve toho sveta, o ktorom nevieme absolútne nič. O tomto svete vieme, že fakt veľa. Vieme, ako vyzerá telo, časť, bolesť, strach a aj život medzi ľuďmi. Ale ten druhý svet, ten nikto z nás naozaj nepozná. A možno práve preto, ak sa nad tým zamyslíme, v nás vyvoláva taký rešpekt, otázky a aj také tiché mrazenie. Čo je po smrti? Je tam ticho, svetlo, pokoj? Alebo niečo, čo ľudský rozum nikdy nedokáže pochopiť? Niekedy mám pocit, že tá duša si ten druhý svet možno pamätá viac, než si pripúšťame. A možno práve nás to k nemu tak veľmi ťaha. Tie otázky, ten nepokoj, tie zvláštne vnútorné pocity, ktoré máme, že smrť môže byť len obyčajný koniec. A možno je to len nejaká brána. Nie do prázdna, ale do priestoru, ktorý nepoznáme preto, lebo nepatrí našim očiam, ale patrí našej duši. A možno práve sa o ňom hovorí tak veľmi málo, lebo všetko, čo je tak hlboké, býva zahalené tichom. A poviem ti, niektoré pravdy sa nedajú chytiť rukou. Dajú sa len cítiť niekde hlboko vo vnútri. Možno ten druhý svet nepoznáme preto, že ho nemáme pochopiť rozumom. Má ho pochopiť určite tvoja duša, keď príde jej čas.